Mám tady Martina Musila, prezidenta Asociace slovenských inkasních společností a ráda bych se dozvěděla, co se na Slovensku změnilo za poslední rok. V podstate možno je to z dvoch takých uhlov. Našťastie nie je veľa, čo v našom prípade je naozaj pozitívna informácia, lebo tie posledné roky boli naozaj veľmi intenzívne a pozícia veriteľov sa sústavne oslabovala. Čiže momentálne máme situáciu takú, že z pohľadu legislatívy zmeny nie sú žiadne zásadné. Čo sa ale mení, je správanie dlžníkov. Tu naozaj cítime, že tie dopady ekonomických problémov, ktoré sa objavujú konsolidačných balíkov, už je cítiť a naozaj vidíme pomerne výrazný prepad v možnostiach a schopnosti splácať svoje dlhy a takisto vidíme prepad aj v ochote komunikovať. Čiže to, ak sa bavíme z legislatívnej oblasti, tam tých zmien nie je veľa, ale za posledný rok vidíme pomerne veľkú zmenu v správaní dlžníkov. Takže komunikovat, že komunikují lépe nebo hůře? Komunikujú menej. Je oveľa ťažšie s ľuďmi sa spojiť, oveľa viac ľudí sa uzatvára pred komunikáciou. Samozrejme má na to vplyv aj nastavenie u nás osobného bankrotu, že ľuďom sa ako keby dokážu sa jednoduchším spôsobom zbaviť dlhov, čiže to je jedna skupina, ale naozaj druhá skupina je taká, ktorá sa bojí svoje problémy riešiť, má obavy a je veľmi ťažké s nimi nájsť spoločnú reč. A co třeba mladí dlužníci, máte nějaké specifické způsoby komunikace s nimi? Skúšame. Tak ako všade vo svete, naozaj tá mladá generácia do 30 rokov je veľmi špecifická, pretože tie štandardné kanály fungujú veľmi slabo, ak vôbec, a je potrebné skúšať nové spôsoby kontaktovania, nakoľko aj podiel týchto dlžníkov začína narastať a začína ich byť čoraz viac. Čiže je to mix. Nie je nejaký univerzálny spôsob, ale naozaj využívať tie elektronické kanály, tú komunikáciu výrazne zjednodušiť, zostručniť a umožniť im, aby dokázali instantne odpovedať veľmi rýchlo, jednoducho reagovať. Děkuju.